mi, aký má enchant. Kde to som? Ale počkaj, veď ja som tu bol a ma predsa aj Rublin zabil, nie? Kto si? Ja som. Ja mám proste tajné meno. Skoč si tu do tej diery. Au. Nie. Ale áno. Lebo ťa utolčím k smrti. Tak dobre. Au. A tu si počkáš. Pokiaľ sa nevrátim, idem si pokácať stromy. Dobre. Čo to je často? To čo tu je? Meč smrti. Už nechcem ísť, ale počkať. Idem hore. Nejaké ťažké si ma potom... Dobre, už idem. Ja to sa nepreleziem. Ale počkať, prečo som tu? A veď my sme išli normálne len cez toto, ale počkať. To nie. Ja som smrť. Pod veľkom. A keď som sa stade mohol dostať preč. Ale ako? Tú línu, to by mi tak nekonečne dlho. Tak, som tu. Dobre. Začali čas? Čo? Čo si tu robil za celý čas? Som sa rozprával som so sebou. Dúfam, že si tu nič žiadne bolesti nerobil. A čo tu robí táto druhica? Ja neviem. Dobre. Dávam ti prácu, keď mi nájdeš 8 tých kameňov. Ak si bol, a keď nájdeš ešte aj tie blbé skla, tak už ťa nechám a si ťa už aj všímať nebudem. Rozmal si. Áno. Tak vyleď von. Počkajte. Ja veľmi neviem liesť. Au. Tak čakám. Tak, už leviem hore. Ale... Tak. A vlastne kde nájdem tie kamene a skla? Víš, to je otázka. Tak zatiaľ poďme do tvojho kamionu. Aha, tak tu sú zamknuté. No, tak poďme tuto. Cez druhú stranu. No, tak les. Poď. Poď hore. Tu dole, alebo tam. Keď nepôjdeš si mŕtvy touto sekierkou. Au. Ale... Tak poď. Alebo vieš čo. Tak už si tu, poď. Už som tu. Tak. Daj mi teda, čo zrepem. Ja, Bobby. Dobre, sadni si tu.
Tu? Hoci kde, ale aby si bol tu. Dobre, sedím. Tak, ja tu zamknem dvere, aby ti tu bolo teplo. Čo? Ako to myslí? No, trochu si pospím. Vstávaj, Dobre, vstávam. otvor mi dvere. Tak, a poď za mnou. Au. Hoci sa dajaké kamene aj našli, aj piesok s nimi, tak poď, pohni si. Dobre, Tu máš lopatu, máš krompáč. áno. Tak tu ti hodím lopatu. Tak, a ťaž všetko až do posledného konca. Wow, čo to je? Ba! Tuto máš všetko. Vraciam ti to. Nasaď, načaž mi ich viacej. A piesok takisto. Alebo vieš čo, piesok ani nemusíš toľko veľa. Stačí iba 10. Mám 6. Ešte treba 4. Pohni si. Áno, au. Tak dobre, koľko máš kameň, koľko máš pieskov? Pieskov mám, počkajte, tu ešte zoberiem kamene. Kameňov mám 44 a pieskov 17. Tak to všetko hoď, inakšie je po tebe. A ešte jednu hlínu som omylom zobral. Tak to je jedno, to si nechaj. Výborne. Tak, a schoď späť do toho auta. Keď tam nebudeš, keď sa vrátim, je po tebe. Áno. Tak to bude. A výborne. Poď sem, vonku. Aha, malé. Poď sem. Alebo vieš čo, radšej ostaň tam. V kamióne? Áno, tam. Oj, sa mi nedarí. Chvíľku som bol vždycky posledný. Čo nie.
nič tam vidím. Ale nič. Tak poď. Idem. Idem. Čo mám spraviť? A teraz mi naťaž uhlie. Áno. Čas. Á! Á, super. Ešte Koľko máš uhlia? 11. Počkajte. Poď sem, 12 asi. Hej, 12. Zvoľný. Au, au. Tak. A teraz ostaň tam v kamiene. Zase. Dobre. Poď ku mne. Idem. Tu som. Ostatná práca, aby si bol voľný. Urobiť mi barák. Alebo ešte sa takedy stretneme a ťa zase zavriem. Dobre. Prekáč? Dobre. Otče, ideme. Hej, smrť. Dobre, a ty... Vieš čo? Ja už nebudem pre teba robiť. Prosím? Jak sa to opovažuješ povedať? Musíš. Toto som našiel. Tak nech ťa to nenapadne. Nie, nie. Ja neviem, čo robiť, ale smrť zabiť viem. Smrť si príde po teba. Au. To si prehnal. Neprehnal, ty si to prehnal. Au. Nechaj ma, inak je Aspoň mi poďme. naposledy ukáž tvoju pravú tvár. Hež, umrieš. Bolí ma noha. Ale... Je po smrti. Už nikoho nebude nikdy terorizovať. Zapadá slnko. Tak. Spálim jej veci na prach. Bude spokojná za to, čo spravila mne. Mojim kamarátom aj najbližším. Au, zapalil som sa, zapalil. Au. Ale to nevadí. Jej veci. Kamo, čo tu robíš? Ty si mŕtvý.
Čo sa mi to snažíš povedať? Počkaj, najem sa, lebo som hladný. Čo sa mi to snažíš povedať? No, ja som sa odsťahoval. Takže ja som pre nič za nič tu zabil smrť, pomstil teba, aj toho nášho kamaráta a zbytočne som dostal zo smrti. Tak poďme rýchlo preč zatiaľ. Aj, lebo smrť je smrť, viete. Nevieme. Au. Ja prečo sa stále pri tých ohníkoch zapálim, ale nemôžem tu nechať ten svoj kamión. Budem s ním. Tak poď, ideme. No to nevieš, čím všetkým som si musel prejsť, a že by som zabil tú smrť. Som nejaký unavený. Nevieš fakt riadiť? Aká kamena. Tak, a ideme.